Poďme sa pobaviť o Márii Antoinette a o jej afére s diamantovým náhrdelníkom. Náhrdelníková aféra bola aférou ohľadne údajnej kúpe veľmi drahého diamantového náhrdelníku francúzskou kráľovnou Máriou Antoinettou v dobe počiatku Veľkej francúzskej revolúcie. Čiže keď Francúzsko trpelo hospodárskou krízou a nebol dostatok peňazí. Za čo hneď vinili Máriu Antoinettu, lebo utrácala nemalé sumy za nákupy šperkov, šatov a účesov. Lenže tento náhrdelník bol pôvodne určený pre metresu kráľa Ľudovita XV. Madame de Berry. Lenže kráľ Ľudovít XV. Náhle ochorel, takže nemohol náhrdelník zaplatiť. Lenže po kráľovej smrti bola de Berry vyhnaná od dvora a odišla do ústraní, čiže šperk nemohla získať. Takže klenotníci nepochybovali, že náhrdelník predajú kráľovne Márii Antoinette, lebo bola povestná svojou záľubou v luxusu, drahých šatoch a šperkoch. Lenže neočakávali, že kráľovná odmietne, pretože jej hrdosť nedovolí oblieknúť šperk určenej inej žene. Takže to bola akási smola pre nich, lebo obaja klenotníci prepadli zúfalstvu, lebo na kúpe diamantov si vypožičali veľmi veľa peňazí, ktoré bolo treba zaplatiť. Ale jedna žena, ktorá sa najviac podielala na tomto podvode, bola grófka de la Motte, ktorá zatúžila vlastniť drahý náhrdelník, ale nie za účelom nosiť, ale aby rozpredala všetky diamanty a rýchlo zbohatla. Charles Bonner, čože jeden z tých klenotníkov, sa domnieval, že grófka je vernou priateľkou kráľovny a že by dokázala kráľovnú prehovoriť ku kúpe, čož Jeanne de la Motte využila. Inak veľmi sa ospravedlňujem za moju výslovnosť, hej. Lenže grófka nebola jediná, kto sa do aféry zapojila. Ďalej sa do aféry zapojil francúzsky diplomat a kardinál Louis de Rohan. A dopomáha ešte k tomu ten fakt, že nemal rád Máriu Antoinettu a ani jej matku. Dokonca za jej života rozhlašoval u viedenského dvora, že kráľovná má nejaké pletky s grófom d'Artois a dokonca uviedol pikantné podrobnosti jej údajného pomeru. Od tej doby ho samozrejme kráľovna nenávidela, ale kardinál sa snažil nejak všemožne získať jej náklonnosť späť a údajne sa chcel stať aj jej milencom, no neber to. A jeho tužieb samozrejme využila Jeanne de la Motte, síce grófka, a poradila kardinálovi, aby Márii Antoinette prispel na kúpe drahého náhrdelníku. Takže Jeanne mala byť touto kúpou poverená. Ale v skutočnosti kardinál netušil, že toto celé je výmysel a že stal obetí grófkyho podvodu. Pani de la Motte využila podoby Márie Antoinetty s prostitútkou menom Marie Nicole Leguayová. Kardinál sa s kráľovninou dvojičkou tajne zošiel, pričomž si vzájomne vymenili milostné listy a Marie Nicole kardinálovi ešte predala poverenie ku kúpi šperku podpísané Máriou Antoinettou francúzskou. Poverenie bolo samozrejme falošné, tak ako jeho podoba podpisu, lebo práva kráľovná sa podpisuje len krstným menom. 1. augusta 1785 navštívil kardinál Rohan firmu Bonner Passage, čiže tá firma, čo vyrobila ten náhrdelník. Poveren falošnými listinami oznámil klenotníkom, že Mária Antoinetta žiada o 3-mesačný odklad prvej splátky a odovzdal im ako záruku 35 000 livrov, ktorými sa kráľovne chcel zavďačiť. Charles Bonner ešte toho dňa navštívil Versailles
a domáhal sa zaplateniu. Tak bolo zistené, že kráľovna bola podvedená a v skutočnosti si náhrdelník nekúpila. A aby toho nebolo málo, Jeanne de la Motte, čiže tá grófka, s pomocou svojho manžela a milenca špek rozobrala a po jednotlivých diamantoch predávala na čiernom trhu. 15. augusta 1785 bol kardinál predvolaný do Versailles, kde kráľovskému páru vysvetľoval priebeh celého incidentu. Ospravedlnil sa kráľovnej a zaviazal sa uhradiť náhrdelník celý. Z dôvodu kráľovní nevraživosti k nemu bol však Drohan zatknutý a umiestnený do väzenia v Bastille. O 3 dní neskôr bola zadržaná aj Jeanne de la Motte. Konečne, hej! Dňa 22. mája 1786 zahájil francúzsky parlament vyšetrovanie. Oslobodil kardinála všetkých obvinení. Jeanne de la Motte však odsúdili k verejnému bičovaniu, vypáleniu cajchu v tvare písmena V, Jacques Vles, čo znamená zlodejka, na obe ramená a doživotnému väzeniu. Grófka záhadne po 10-mesačnému väzeniu utiekla do Anglicka a tam sa zišla so svojím manželom. Ale aj cesto pre grófku pozitívny koniec sa nekonal, lebo v celých tých aféroch a záchvatu šialenstva za ňou vyskočila z okna a zomrela. Podvodci získal publicitu a stal sa z neho škandál.